Ale toto je pravda. Ja teda neviem zodpovedné stanovisko po tej výtvarnej stránke k tomu zaujať, ale v televíznych novinách športových teda bola taká anketa medzi národom, medzi občanmi našimi, čo si teda o ňom myslia, o tom maskotovi. A presne na túto tému prehovoril taký jeden spoluobčan a ten povedal, že by to malo byť národné zviera, už to je pekné, nie? No. Že nejaké národné zviera, napríklad ščela. Včela. Ako chcel povedať asi včela, no ale povedal včela. Ale to je zaujímavé, že mu to prípada ako národné. Tak, ale to je... Či usilovnosť ale, je v tom, alebo... Usilovnosť jednak je veľa a tak ďalej. Včela je výborné národné zviera. A ščípu, že? A ščípu. To je to, že ščípu. Šťastný je ten, koho neuščípil.